Dobre. Dneska pripravujem objednávku číslo 21950, kde sme nechali takýto odkaz, ktorý je krátky, ale veľmi výstižný. Za čo ti ďakujeme. Je to ďalšia Gundam objednávka. Na tejto konkrétnej sa nachádza tento MGčko 7 Sword 00 Gundam a taktiež veľký tata tento PG tento PG Unleashed, hej, ktoré je vlastne donedávna bolo najnovšie PGčko, čo vydali, ale tento rok bude vychádzať, myslím, že buď tento, alebo začiatkom roku bude vychádzať ten Nu Gundam PGčkový. A samozrejme, keďže si nám nechal taký pekný odkaz, tak ti ako darček posielame aj túto stavebnicu z Pinatia. Je to, aby si oddychol od niečoho takého ťažkého, hej. Je to veľmi krásna, jednoduchá stavebnica, ale veľmi dobre sa to ľahko stáva. To je také na oddych, hej, po týchto ťažkých veciach, keď si postavíš. Dobre, to je všetko, vidíme sa v ďalšom videu. A tak.